Zuzana Čaputová viac ako 40,5% a Maroš Šefčovič cez 18,5%. Slovensko si bude o 2 týždne vyberať nového prezidenta republiky a ním sa stane práve jeden z dvojice Čaputová-Šefčovič. Kto z nich má väčšie šance, kto dokáže získať hlasy porazených kandidátov a ktorých bude kampaň pred druhým kolom špinavá a ako môžu prezidentské voľby zamiešať kartami pred najbližšími voľbami do parlamentu. O tom všetkom sa pobavíme dnes tu v štúdiu s politologom a prezidentom Inštitútu pre verejné otázky Grigoriom Mesečníkovom. Pán Mesečníkov, opäť dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prajem, ďakujem ešte raz za pozvanie. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prišli. Všetko sme to sledovali aj spoločne tu v štúdiu počas volebnej noci, takže môžeme to celkom pekne zhrnúť. Myslím si, že karty sú rozdané, ale asi nie na novo, tak ako to hovoril novo, pán Šefčovič. Nie, karty sú rozdané tak, ako sa vyvinula situácia v prvom kole. Vieme zhruba, koľko voličov podporilo tých dvoch kandidátov a môžeme vychádzať z toho, že z akého prostredia, či Zuzana Čaputová alebo Maroš Šefčovič ešte majú nejakú šancu načerpať tých voličov, ale mám pocit, že dnes by sme už mohli s veľkou pravdepodobnosťou predpovedať, že teda víťazkou tohto súboja bude Zuzana Čaputová. Počas nášho rozhovoru to rozmeníme aj na dobré, na drobné. Taký všeobecný váš komentár k výsledkom toho prvého kola volieb. Čo vlastne tie voľby ukázali? No, myslím si, že je dôležité, napriek istým pochybnostiam, povedzme zo včerajška, keď jeden z kandidátov v tej, neviem, komunikácii používal také zvláštne doteraz, teda takto sa nevyjadroval na adresu proti kandidátke, ale predsa len je dobre, že do druhého kola sa dostali štandardní politici, zastupcovia mainstreamu, či ide o Zuzanu Čaputovú alebo Maroša Šefčoviča, a že ten extrém sa neprebojoval do finále. Vieme, že k tomuto došlo pre rozštepenosť, by som povedal, toho antisystému. Ty myslíte aj kandidatúru Štefana Harabina, aj kandidatúru Mariana Kotlebu? Kotlebu? Áno, spolu dokopy majú 25%. Neviem, či naozaj je korektne hovoriť, že takýto typ politiky má podporu 25%, pokiaľ ide o činnosť politických strán, pretože SNS, ktorá nemala svojho kandidáta, podľa mňa dodala najmä Štefanovi Harabinovi svojich voličov. Dá sa počítať s tým, že oni sa vrátia, tak povediac, k svojej strane. Čiže ten antisystém možno je o čosi slabší, ale rozhodne by som nepodceňoval sílu. No a teraz, čo teda tieto voľby priniesli z hľadiska štatistického, tak sú podľa mňa tam dve pozoruhodné veci. Poprvé, že víťazka získala, ak teda nepočítame tie prvé voľby priame, to povedal by som už ustanovujúce, keď naozaj volebná účasť bola mimoriadne vysoká, 75%. A vtedy myslíte voľby z 99. A vtedajšieho víťaza podporovala koalícia strán s ústavnou väčšinou. Takže áno, to boli naozaj výnimočné voľby, ale ak analyzujeme späť dozadu všetky ostatné voľby, tak Zuzana Čaputová získala druhý najväčší počet hlasov v prvom kole a Maroš Šefčovič získal najmenší počet hlasov. Len tak pre zaujímavosť, kto získal ten najväčší počet? To bol ten 99., ktorý spomínate? Nie. Či ešte okrem toho? Áno, Ivan Gašparovič získal v tých druhých voľbách o 6 tisíc hlasov viac. Ale tam treba dodať, že v čase, keď ho podporovala strana ktorá Smer, mala jednofarebnú vládu. Smer, a podporovala ho aj SNS a podporoval ho celý ten blok národne orientovaných. Rozumiem. Strán. Vráťme sa teda naspäť k tomu, čo hovoríte. No, čiže ten rozdiel je najväčší. Doteraz takýto rozdiel medzi prvým a druhým kandidátom nebol. Uh-huh. A teraz, ja keď sledujem rôzne diskusie, úvahy o tom, kde Maroš Šefčovič dokáže nejakých voličov získať, on určite voličov získa, samozrejme bude mať lepší výsledok, ale proste štatisticky je zrejme, že Zuzana Čaputová bude mať pomerne ľahkú úlohu v prípade, keď sa jej podarí udržať tých voličov, ktorí ju podporili v prvom kole, a podľa dostupných údajov z prieskumov zhruba 98% týchto voličov chce prísť znovu a podporiť ju. No a vzhľadom na to, čo teda vieme z postojov tých kandidátov, ktorí sa nedostali do druhého kola, ale naznačili svoj vzťah, možno, že nie zrovna odporúčili voličom, ale naznačili svoj vzťah, za koho by oni hlasovali, alebo čo by, povedzme, pre tých voličov odkazali z hľadiska nejakého nastavenia, povedzme, hodnotov týchto kandidátov, tak je veľká pravdepodobnosť, že drvivá väčšina voličov Františka Mikloška z tých, ktorí prídu hlasovať, tak podporia Zuzanu Čaputovú, a zrejme to rovnako platí aj pre voličov Bielu Bugara. No, čiže ak by Zuzana... No a v situácii, keď medzi Zuzanou Čaputovou a Marošom Šefčovičom ten rozdiel je veľký,
tak v podstate trošku schematicky poviem, že každé percento navyše pre Zuzanu Čaputovú by znamenalo, že by Maroš Šefčovič musel získať oproti tomu dvoj až trojnásobný počet, aby teda sa nejak udržal, povedzme, aspoň v tesnom závese, no a ja to považujem za veľmi nepravdepodobné. K tejto otázke by som sa ešte vrátil, ale predtým predsa len možno aj tá reakcia na to, že 25% voličov podporuje extrém alebo antisystém, akokoľvek, treba hovoriť, že z toho percenta voličov, ktorí sa volieb zúčastnili, čiže to nie je 25% zo všetkých voličov, ktorých na Slovensku máme, ale z tých 47 a niečo percent, ktorí sa zúčastnili týchto volieb, ale to je aj moja otázka, ako vôbec, pán Mesežníkov, komentujete tú volebnú účasť, ktorá je síce väčšia ako v prvom kole pred 5 rokmi, tam dosiahla cez 40% a dnes teda sa bavíme o 48%, pardon, 48,7, no opäť nepresiahla tú minimálne polovičnú účasť. Nepresiahla, tak zrejme proste súťaživosť prezidentských volieb je stále nižšia vo vnímaní ľudí, než povedzme súťaživosť v tých parlamentných voľbách, tam to tá volebnú účasť dosahuje 60%. Jednoducho sú faktory, ktoré určitú časť voličov proste demotivujú. Napriek tomu všetkému si myslím, že a treba naozaj porovnávať s tým, čo bolo predtým. No tak hovorím, 75% v tých prvých voľbách, priamych voľbách, vtedy ešte bol taký entuziasmus, ona sa zaviedla, to bola proste prvá voľba. Bola tam veľmi silná mobilizácia. Vladimír Mečiar ešte vtedy stále pôsobil ako určitá, by som povedal, hrozba navratu, však aj kandidoval, takže to ľudí motivovalo na vyššiu účasť v prospech jeho protikandidátov. Takže tých 40, takmer 9% zase nie je také zlé číslo. Skúsenosti z doterajších volieb, teda prvé a druhé kolo, sú také, že v tom druhom kole s výnimkou jedných volieb tá volebná účasť sa zvyšuje. To znamená, to bola moja hneď druhá otázka, že čo očakávate do druhého kola? Istú šancu má ešte získať aj tých voličov, ktorí povedzme v prvom kole neprišli. To znamená, že teoreticky je možné, že tá volebná účasť o pár percent sa zvýši zas, ale na to, aby on získal prevahu nad Zuzanou Čaputovou, by tá volebná účasť sa mala zvýšiť naozaj o desiatky percent. A navyše ešte tu je aj taký faktor, a teda priznám sa, že na vlastnom empirickom, na teda vlastnej empirickej úrovni sa stretávam s ľuďmi, ktorí v prvom kole chceli, respektíve viac sa prikláňali k Zuzane Čaputovej, ale povedali, že asi nebude potrebovať ich víťazstvo, respektíve ich hlas v tom prvom kole, keďže preference teda v prieskumoch ju veľmi vysoko teda dávali ju na prvé miesto s veľkým odstupom, takže rozhodli sa, že prídu a podporia aj v druhom kole. Takže ono v podstate, tak ako povedal pán Šefčovič, že karty sú rozdané na novo, tak naozaj nie je to tak, pretože už sú určité, povedal by som, že naštudované vzorce volebného správania rôznych kandidátov v rôznych situáciách s rôznou mierou podpory a s rôznou schopnosťou osloviť voličov v tých prostrediach, ktoré sú ideologicky vzdialené, aj teda vo vašom spravodajstve sme sa dozvedeli ako výsledky prieskumu agentúry Focus, že ak sa nemýlim, z voličov Mariana Kotlebu asi dve tretiny nepôjdu voliť vôbec. Práve to som chcel povedať, že práve títo antisystémoví kandidáti, za ktorých sa postavili ich voliči, tak práve tí voliči to budú mať asi dosť náročné, pretože do finále, po semifinále, ak to môžem takúto športovou terminológiou povedať, sa dostali kandidáti, ktorí majú aspoň verbálne, ale nielen verbálne, aj tou svojou životnou dráhou, veľmi blízko a veľmi silné spojenie napríklad s Európskou úniou, so Severoatlantickou alianciou. No a to je práve opak, čo im hovorili kandidáti typu Štefana Harabina alebo Mariana Kotlebu. Rozhodne im neuľahčili rozhodovanie, keď teda utočili na obi dvoch, teda aj na Zuzanu Čaputovú, aj na Maroša Šefčovičovu, či Marošovi Šefčovičovi, treba povedať, že používali mimoriadne tvrdý slovník. Bruselský byrokrát a podobné. Neobhajujú záujmy Slovenska. Samozrejme, pripisovali Európskej únie iba tie nekalé zámery. No tak pre týchto voličov teraz prísť a rozhodnúť sa pre jedného alebo druhého kandidáta, kandidátku, tak to je ťažká úloha, ak teda proste tie odporúčania v tom prvom kole podporiť ich kandidátov sa sprevádzali prejavmi, povedal by som, až takého hejtu voči tým dvom kandidátom, ktorí sú dnes v druhom kole. Takže nenahráva to Marošovi Šefčovičovi, ktorého karty sa tak vyskladali v tom prvom kole, že získal menej než 20%, a zatiaľ čo Zuzana Čaputová získala dvakrát toľko, koľko získala on aj trošku viac dokonca. V tých čiastkových výsledkoch vás niečo prekvapilo? U Maroša Šefčoviča už sme začuli hneď ten deň po tom, ako boli volebné miestnosti zavreté a hlasy sčítané. Myslím, že to bolo aj v tej,
v tej volebnej diskusii na TV Markíza, že teda Zuzana Čaputová je kandidátkou nejakej Bratislavy a niečoho, pričom samotné výsledky ukazujú, že Zuzana Čaputová vyhrávala naprieč krajmi. Presne na tak, Slovensku. Predsa vyhrala s výnimkou 7 okresov, ak sa nemýlim, vo všetkých ostatných. Niekde viac, samozrejme, niekde menej, ale rozhodne ju pasovať za teda kandidátku iba Bratislavy, alebo proste politika, ktorý je podporovaný iba Bratislavou, tak to jednoducho nesedí. Nesedí to, hej? Nesedí, presne to nesedí. Tak ja vidím v tomto asi vplyv celkovej retoriky strany Smer, pretože toto presne používal Robert Fico vtedy, keď bolo treba nejakým spôsobom vysvetliť výsledky rôznych typov volieb, a on dokonca aj na otvorených stretnutiach hovoril, že keď teda bol niekde mimo Bratislave, že konečne som medzi normálnymi ľuďmi, áno, a nie ako v áno, Bratislave. Takže je to vyvolávanie, povedal by som, že nedôvery voči občanom žijúcim v Bratislave, a myslím si, že je tam aj možno taká skrytá verzia voči voličom žijúcim v mestách alebo vo väčších mestách, kde teda podľa predstav tejto strany asi ľudovosť je nižšia. A je to v podstate, keď už teda hovoríme o tom, ako aj teda v kontexte tej volebnej kampane, že toto je podľa mňa nepripustné rozdeľovanie občanov. To, že občania bez ohľadu na to, či žijú v Bratislave, alebo v menšom meste, alebo v nejakej dedine, tak pokiaľ ide o ich nejaké hodnotové ukotvenie, neviem, ideologickú orientáciu, tak ich to spája bez ohľadu na to, že kde sa nachádzajú. Ale najmä ide o to, aby však prezident je v podstate reprezentant de facto všetkých občanov, teda keďže sa volí priamo všetkými občanmi, je to najvyšší zástupca štátu, tak v prípade, keď je zvolený, tak zastupuje všetkých. Tak ja neviem, ja som napríklad nezachytil, že by Maroš Šefčovič doteraz hovoril o sebe, že zastupuje iba občanov mimo Bratislavy. Tak ako sa môžu postaviť voliči proste k podpore takéhoto kandidáta, keď on už vopred vylúčuje ich z toho množstva občanov, na ktorých mu záleží. No, inak, keď už toto hovoríte, niektorí pozorovatelia a komentátori hovoria, že tieto voľby, tak ako tie podobné prezidentské voľby, môžu byť aj takým akýmsi referendum o Smere, ale niektorí z nich ešte aj pridávajú možno aj referendum o katolíckej cirkvi na Slovensku, ktorá podporila úplne otvorene Maroša Šefčoviča práve tým, že sa stretla s ním na rozdiel od tých ostatných kandidátov, a povedzme niektorí jednotlivci tejto cirkvi, ktorá je známa ale tým, že akoby sa nevyjadruje, alebo jej jednotliví členovia sa nevyjadrujú nejak špeciálne, napríklad aj Štefana Harabina, čiže ak sa niekto tak vyjadril, no tak asi musel mať posvetenie aj z tých svojich nejakých vrchnejších miest. Ako vnímate tieto dve tézy? To by bolo veľmi nešťastné. Si myslíme, že postoje cirkvi v mnohých otázkach sú dôležité pre túto spoločnosť, sú relevantné, však 62%, tak sa nemýlim, občanov. Áno, Slovenska, sa hlásilo ako katolícke. Presne cirkvi. Tak. Takže bolo by veľmi nešťastné, keby cirkev sa nejak politicky a stranicky zadefinovala. A naozaj doteraz cirkev bola dosť zdržanlivá. Samotné stretnutie by som možno ešte pred voľbami nepovažoval za niečo, čo premení, povedzme, v tom druhom kole proste hlasovanie na, ako ste povedali, nejaké pomyselné referendum o teda katolíckej cirkvi. Ja dúfam, že k tomu nedojde. Áno, vystúpenie biskupa Oroša podľa mňa nezohralo dobrú úlohu. Napokon sa ukázalo ako absolútne neefektívne a možno dokonca kontraproduktívne. Čiže veď práve. Ja by som čakal zdržanlivosť katolíckej cirkvi v tom druhom kole, že predpokladám, že už k ničomu takému podobnému nedojde a ľudia nebudú musieť potom nejak dávať do súvislosti a spätne vyhodnocovať postoj katolíckej cirkvi, ko ktorým naozaj mnohí Slováci proste patria ako niečo, čo ich vyslovene vyrušilo. Z pohľadu Smeru a referendum akoby za alebo proti? Určite, no ja si myslím, že vzhľadom na to, akým spôsobom táto strana ovplyvňovala vývoj na Slovensku v priebehu dlhého obdobia. A nielen v týchto, aj v niektorých predchádzajúcich voľbách ľudia rozhodovali podľa, povedzme, proste príslušnosti tých kandidátov k tejto strane, napríklad minuloročné komunálne voľby, kde teda Smer naozaj, dá sa povedať, že utrpel porážku, a keďže najsilnejšou postavou v tejto strane, najmienkotvornejšou, najvplyvnejšou je stále predseda tejto strany Robert Fico, tak podľa mňa to bolo referendum o Smere a referendum aj o samotnom predsedovi tejto strany. Mimochodom, to len doplňam, že je zaujímavé, že napriek tomu, že tá podpora oboch kandidátov je celkom jasná z pohľadu Maroša Šefčoviča a strany Smer, z pohľadu Zuzany Čaputovej, ktorá zase vstupovala do prvého kola prezidentských volieb stále ako podpredsedníčka a členka Progresívneho Slovenska,
Na druhej strane obaja kandidáti majú na volebných lístkoch Hneka, čiže nezávislí kandidáti. Formálne sú nezávislí. Áno. Hoci Maroš Šefčovič mal predsa len výhodu z toho pohľadu, že sa pod jeho kandidatúru podpísali poslanci strany Smer. Áno. Zatiaľ, čo Zuzana Čaputová, síce podpredsednička zatiaľ malej. Ale musela vyzbierať podpisy v uliciach. Áno, v podstate sa zapojila do petičnej akcie, bola to dosť náročná vec, ale myslím si, že to zužitkovalo práve vo svoj prospech tým, že počas proste zbieru podpisov sa postretávala s občanmi a mala možnosť ich nejakým spôsobom ovplyvňovať. Akú kampaň, pán Mesežníkov, očakávate pred druhým kolom, ak už máme za sebou tie prvé relevantné vyjadrenia oboch kandidátov? No, čo sa týka Zuzany Čaputovej, tak podľa môjho názoru ona bude pokračovať v tom, ako tú kampaň svoju viedla. Tu by som mohol zacitovať ešte aj profesorku Evetu Radičovú, s ktorou sme počas volebnej noci komentovali udalosti. Ona až po voľbách sa vyjadrila asi tak, že Zuzana Čaputová by mala zostať sebou, že v podstate tým iba ďalej získa. Čiže ak zostane sama sebou, neurobí chybu a má šancu vyhrať. Súhlasím s tým. Možno, že v niečom, v prípade, keď prídu veľmi tvrdé útoky, tak sa bude ohradzovať, takže viem si predstaviť, že v konkrétnych veciach bude raznejšie. No pokiaľ ide o Maroša Šefčoviča, ja si myslím, že to je teraz pre neho výzva, v rámci ktorej by mal zvážiť nielen svoj výsledok, o ktorý sa usiluje, teda ak ešte má nejakú nádej na voľbu, na zvolenie, ktorá je živená pravdepodobne v tom prostredí, v ktorom sa pohybuje, tak aj teda v tomto prípade by mal dbať o naozaj politickú kultúru, navyše v situácii, keď je pod predsedom Európskej komisie. Európska komisia je inštitúcia, ktorá, myslím si, že v mnohých zásadných otázkach má absolútne jasný postoj. Je napríklad nepredstaviteľné, aby kdokoľvek, kto je spojený s touto inštitúciou, napríklad sa vyjadroval spôsobom, ktorý by spochybňoval rozširovanie priestoru pre uplatnenie ľudských práv rôznych skupín. Hej. Áno. Toto je podľa mňa červená čiara. Podľa môjho názoru Maroš Šefčovič sa zatiaľ nedopustil niečoho, čo by sa dalo hodnotiť ako prekročenie červenej čiary, ale v niektorých otázkach podľa mňa sa k tomu dosť blízko približil. A doteraz to bol naozaj dobrý zastupca našej krajiny v Európskej komisii, je to skúsený diplomat. Naozaj sa správal ako mainstreamový demokratický politik. Myslím si, že to bola aj taká úvaha zo strany Smeru, že ho zaangažujú do priamej voľby s tým, že by on poskytol tejto strane nejakú priateľnejšiu verziu. No a čo teraz? Čo myslíte, že no sa to zmení, pritvrdí? Lebo napríklad stranického šéfa, nie teda pána Šefčoviča, ale strany Smeru Roberta Fica sme nepočuli zatiaľ. No, to je veľmi zvláštne. No tak asi prežíva ten neúspech, ale to, čo som chcel povedať a dokončiť túto... Nech sa páči. Že je teraz riziko, že strana Smer, povedal by som, že svojimi neadekvátnymi radami, tlakom na Maroša Šefčoviča, síce nedosiahne ten výsledok, ktorý by chceli mať, ale skomplikuje Marošovi Šefčovičovi podľa mňa pokračovanie jeho ďalšej kariéry profesionálnej. Čo z jeho pohľadu určite nebude dobre a vzhľadom na doterajšie pozitívne skúsenosti s jeho účinkovaniem, tak myslím si, že to bude naozaj vec dosť poľutovania hodná. Čakajú nás teda asi zaujímavé necelé 2 týždne. Áno, môžeme sa tešiť. Ja som tak akože nechcel do tej otázky zakodovať váš odhad, ale ak chcete, tak to môžeme ukončiť aj tým. No, tak uvidíme. Ja si myslím, že v týchto dňoch sa rozhoduje. Maroš Šefčovič je racionálne uvažujúci človek. Ja si myslím, že on dokáže proste vyhodnotiť aj výsledky prieskumov. Určite tie prieskumy budú obsahovať nielen samotné tieto dáta, ale ešte nejaké špecifické triedenie, že jasné, v akom prostredí sa môže načerpať, akou retorikou, použitím akých argumentov, ale toto všetko by mal vyhodnotiť s prihľadnutím aj na teda svoje renome a svoju budúcnosť. A postupovať samozrejme tak, aby tá súťaž mala reálny proste základ, ale predsa len, aby nevyšla za hranice slušnosti a tých nejakých doteraz používaných metód v súťaži medzi demokratickými kandidátmi. No uvidíme. To, čo je dnes isté, je, že to budeme veľmi, veľmi pozorne sledovať deň po dní až do finále, ktoré bude teda 30. a to je druhé kolo prezidentských volieb, v ktorom sa stretnú Zuzana Čaputová s Marošom Šefčovičom. No a to ostatné už samozrejme len na voličov. Dnes veľmi pekne ďakujem politologovi a prezidentovi Inštitútu pre verejné otázky Grigoriovi Mesežníkovi. Pán Mesežníkov, ďakujem, že ste boli opäť. Všetko dobré, prajem. Všetko dobré, príjemný deň, dovidenia.